MDR zavádza tzv. UDI, ako unikátne identifikačné číslo zdravotníckej pomôcky. V tom MDR sú na to požiadavky, ako toto treba systémovo ošetriť. No a na túto vec norma nemyslela, ktorá vyšla pred 9 rokmi. Takže tam v tom amendmente tej normy, tam už vidíme, že áno, je tam rozdiel a musíte si dávať pozor, že čisto ISO certifikát nestačí, lebo týmto čisto ISO certifikátom by ste neplnili toto MDR. Sú ešte nejaké body z tej technickej dokumentácie, aby sme teda tú tému už uzavreli, na čo si majú dávať organizácie pri príprave pozor, alebo čo sú najčastejšie nedostatky, keď to zhrnieš možno 2-3 prípady, vieš dať nejaké konkrétne? Čo sa stalo je, že do mája 2024 tí, čo mali certifikát platný pod MDD, podali žiadosť, že áno, chceme ísť na MDR. Tak tým pádom im platí tento certifikát ďalej. Certifikát je zmrazený, na ňom je napísané dátum platnosti maj 2024, ale ako vieme v Európskej únii, že platí ďalej do roku 2027-2028. Teda vlastne majú teraz 3 roky na to tie spoločnosti, aby sa recertifikovali. Rozumiem. A to je v prípade tých pomôcok, ktoré už boli uvedené na trh predtým. Dobrý deň prajem, vítam vás v relácii Audit, tentokrát na tému audit zdravotníckych pomôcok. Vítam u nás kolegu pána Irenea Poláčka, ktorý je okrem kolegu zároveň aj auditor a venuje sa tejto oblasti profesionálne. Vítam ťa, Irenej. Ahoj, teším ma. Môžeme začať možno hneď v úvode spomenúť oblasti, ktoré sú teda riešia sa a teraz poviem aj rovno štandardy, alebo možno, že aj legislatívne požiadavky v rámci zdravotníckeho priemyslu a zdravotníckych pomôcok, ktoré sú teda požadované a vyžadované. Čiže ak by si nám v stručnosti zhrnul, ktoré sú to témy a ktoré štandardy sa v rámci zdravotníctva riešia. Jasne. Tak budeme sa baviť o spoločnostiach, ktoré chcú predávať na európskom trhu. Dobre. Či môžu byť už sídli v Európe alebo mimo Európy, ale chcú predávať na európskom trhu, tak vo všeobecnosti môžu mať štandardy, ktoré sú platné pre všetky firmy skrze hociaké odvetvia, čiže to je kvalita, enviro, informačná bezpečnosť. A potom je vlastne sektorový štandard, alebo potom je sektorový štandard a to je systém riadenia kvality pre zdravotnícke pomôcky. To je norma ISO 13485, ktorá sa týka nie len výrobcov, ale firiem, ktoré sú nejak zainvolvované do životného cyklu zdravotníckych pomôcok. Môže to byť výrobca, môže to byť distribútor, takže niekto, kto je v tom životnom cykle nejak zainvolvovaný. To je systém, ako taký, ktorý firma by mala mať. Potom sú aj produktové štandardy, ale to nie je štandard, to už je legislatíva, ktorú tá firma musí plniť. A to je už európska legislatíva, tzv. Medical Device Regulation, ktorá vlastne je platná už to bude 7 rokov a tá je povinná. Zatiaľ, čo všetky ostatné štandardy nie sú povinné, to je dobrovoľné. Či už je to z iniciatívy tej firmy, že sama tá firma sa chce akože zlepšovať svoje procesy a vlastne chce si to nastaviť podľa tých štandardov, alebo to od nich požaduje zákazník, tak vlastne to môžu mať, je to pre nich nejaké plus. Zatiaľ, čo to MDR je povinné. Povinné na to, aby tá firma mohla dodávať, legálny výrobca by mohol dodávať svoju pomôcku na európsky trh. A dva rozdiely by som to vypichol. To ISO 13485 je systém riadenia kvality, ako tá firma má mať nastavené svoje procesy. A to MDR je taký komplex. Na jednej strane systém, ktorý tá firma musí mať, na druhej strane je to základné požiadavky na produkt ako taký. Rozumiem. Že aby ten produkt bol bezpečný, aby vlastne ten pomer benefitu a rizika bol tam vyvážený a plnil to, čo má plniť na tom trhu.
Dobre. A ak by sme to trošku ešte rozbili do detailov, spomínali sme samozrejme naviazanosť certifikácie, ako neviem, ISO 9001, ISO 14001, ale zoberme príklad ISO 9001 a ISO 13485. Je tam previazanosť medzi týmito štandardami, alebo sú teda spoločnosti, ktoré musia mať tieto certifikácie v zdravotníctve a zdravotníckom sektore, zároveň, že sú viazaní, že musia mať aj ISO 9001, alebo im stačí len ISO 13485. Čiže ide o tú previazanosť týchto dvoch noriem a ich využitie potom, alebo nasadenie. Takto. Vo všeobecnosti normy nie sú povinné. Takže nikto ti nemôže povedať, že musíš mať to aj to. Alebo musíš mať jedno z toho. Ty musíš mať systém, podľa MDR musíš mať systém riadenia kvality, ale je na tebe, ak sú v tej norme alebo v tej legislatíve vypísané body, ktoré musia mať. Ktoré konec koncov vlastne idú podľa týchto noriem ISO. Áno. Ale nie je tam taxatívne povedané, že musíš mať ISO 9001, musíš mať ISO 13. Takže to len som upresnil, že tieto normy nie sú povinné, ale zároveň ISO 13485 vychádza z ISO 9001. Takže tam 80% tých článkov je rovnakých a je to prispôsobené pre tých výrobcov tých zdravotníckych pomôcok, že sú tam pasáže, ktoré v 9001 nie sú, napríklad sterilizácia, podmienky pre implantovateľné pomôcky. Toto v 9001 nie je, na čo tam výrobca vagónov bude mať takéto požiadavky. Zároveň je tam to trošku prísnejšie napríklad na dokumentované informácie, že toho je potrebné viacej dokumentovať. Takže vychádza to z toho. Môžu tie firmy to mať, obidve môžu mať, lebo jedna z oblastí ISO 9001 je aj zdravotnícke pomôcky, ale zase nemusia mať obe. Hej. Napadá ma hneď automaticky myšlienka, že kedy to už je povinné pre nich, čiže a z praxe viem, že je to povinné vtedy, keď ich dáto zaviaže ich napríklad ich zákazník. Áno. Vtedy už sa dostáva v úvodzovkách povinnosťou, pretože ak chcú niekomu dodávať. Nie je to legislatívne dané, aby sme to upresnili, hej? Čiže to skôr z pohľadu toho, že by vyžadoval tú certifikáciu napríklad ich zákazník. Alebo možno nejakého tendra, hej? Stáva sa to pre nich povinnosťou a ako náhle to chce tá obchodná situácia, legislatívne to nie je pri týchto štandardoch vyžadované. Dobre. A keď spomíname ešte teda previazanosť ISO 13485 s MDR certifikáciou, to znamená už tou legislatívnou, tam ako by si jednoducho povedal tú previazanosť medzi týmito dvoma oblastiami? Článok 10 MDR hovorí o všeobecných požiadavkách na legálneho výrobcu. Legálny výrobca je ten, kto je na štítku pomôcky napísaný. Že ty môžeš mať napríklad, klasicky teraz sa ľudia stretávali sa v minulosti viacej s COVID testami a vidíš tam všelijaké spoločnosti na tej krabičke a otočíš dozadu a tam na štítku je výrobca Čína, niekto z Číny. Áno. To je ten legálny výrobca, to je ten, kto nesie za tú zodpovednosť, nie ten, kto je tam vlastne obrandovaný spredu. Tak, a tam vlastne, takže ten článok 10 dáva požiadavky na legálneho výrobcu a jeden z bodov je, že musí mať systém riadenia kvality. A tam je, teraz si nespomínam presne, koľko bodov, koľko písmen tam je, čo všetko musí mať, ale keď si to prečítaš, presne tam to ide, že musí mať procesy, musí tam byť nejaké preskúmanie manažmentom a tak ďalej. A keby si prešiel vlastne obsah týchto ISO noriem a prišiel by si tieto body, zistíš, že to sa zhoduje a vlastne preto niektorí, ktorí chcú trošku šetriť na tej certifikácii, tak si povedia, že ja plním tieto body, nepotrebujem tú istú certifikáciu, lebo keď sa ma niekto spýta, či mám zavedený systém riadenia kvality, keď mám MDR certifikát, musím mať systém riadenia kvality. Na druhej strane, mnoho výrobcov to bere tak, že vlastne ten ISO je zlatý štandard a keď to mám, tak sa predpokladá, že už vlastne plním tieto body. Vyšiel aj taký amendment toho štandardu, kde je vlastne porovnávacia tabuľka požiadavky normy, požiadavky legislatívy a vlastne kde sa to prekrýva a čo treba kde doplniť. Takže keď niekto si spraví certifikáciu podľa tohto amendmentu špeciálneho tej normy, tak vie, že plní aj tú normu a zároveň aj tie malé rozdiely, ktoré sú v tej legislatíve. Hej, napríklad, taký jednoduchý príklad, MDR zavádza tzv. UDI,
ako unikátne identifikačné číslo zdravotníckej pomôcky a v tom MDR sú na to požiadavky, ako toto treba systémovo ošetriť. No a na túto vec norma nemyslela, ktorá vyšla pred 9 rokmi. Takže tam v tom amendmente tej normy, tam už vidíme, že áno, je tam rozdiel a musíte si dávať pozor, že čisto ISO certifikát nestačí, lebo týmto čisto ISO certifikátom by ste neplnili toto MDR. Rozumiem. Čiže teraz sme už načetli aj trošku hlbšiu tému a to znamená už tie legislatívne požiadavky a uvedenie v podstate toho produktu alebo výrobku na trh a splnenie týchto legislatívnych požiadaviek. Čiže ak som správne pochopil, nie je v tomto prípade, pokiaľ je samozrejme vyžadovaná MDR certifikácia z pohľadu uvedenia výrobku na trh, musí byť vyžadovaná zároveň ISO 13485. Samozrejme z nejakých dôvodov, či už organizačných v rámci teda spoločnosti, to môže mať nejakú pridanú hodnotu, ale nie je to povinné. Hej? S tým, že už podľa samotného MDR vieme nastaviť treba nejaké procesy a aj tie systémové požiadavky. Ako to potom je prepojené možno aj na tú technickú dokumentáciu, hej, z pohľadu MDR? Je tam tiež nejaká prepojenosť, alebo ako sú požiadavky potom na túto technickú dokumentáciu? Pamätám si tvoju otázku na technickú dokumentáciu. Ja by som ešte len doplnil, dobre, že teda mi napadlo, ak si hovoril, že vlastne tu častokrát celé firmy robia tú ISO certifikáciu, lebo MDR je platné v Európe, ISO je worldwide. To je celosvetovo platné. Takže keď už niekto bude mať audit, týždňový audit MDR, tak v rámci toho jedného auditu ten istý auditor mu spraví aj ISO a to ISO potom môže použiť v Afrike, v Ázii, v Amerike, že to nie je len, áno, kto predáva len na Slovensku, len v Čechách, alebo len v Európe a nikde inde, tento nepotrebuje, lebo inde ten ISO certifikát nebude ukazovať. Ale pre tých väčších, alebo tí, čo idú aj za hranice Európskej únie, ten ISO certifikát pomôže už v tom, lebo ten už platí všade. To je zlatý štandard. Späť k technickej dokumentácii je, že to je zase jedna z požiadaviek toho bodu 10 z tých mandatórnych požiadaviek na výrobcu, že musí mať zavedenú technickú dokumentáciu podľa toho MDR. Tieto body sú uvedené v prílohe 2 a 3 v toho MDR a to je vlastne ten bod 2 je tam samotné ako vlastne čo tam všetko máme v tej technickej dokumentácii. To je pekne štrukturované. Ide to od všeobecného popisu tej pomôcky, ako by si čítal vlastne prácu tej pomôcky, že čo je tá pomôcka, ako vyzerá, čo robí, aké má benefity a tak ďalej. Ako pekne ideš a potom ideš na detaily a vlastne prechádzaš cez to, aké to má klinické benefity, rizika, až po tie samotné testy a podporuješ vlastne tie myšlienky, alebo to, čo si claimoval v tom prvom bode. Rozumiem. Takže od takého veľkého obrazu k tým detailom, k tým podporám, to je tá príloha 2. A potom príloha 3, ktorá je vlastne technická, alebo súčasť technickej dokumentácie, ale zameraná na tzv. Post-market surveillance, a teraz po slovensky by to bolo popredajné sledovanie. Rozumiem. Kedy ten výrobca musí sledovať, čo sa na tom trhu deje. Nie je to len taký feedback od zákazníkov, že... Ako boli spokojní, hej, napríklad? Áno, že nejaký formulár. Môže to byť vlastne pre rôzne pomôcky. Pre triedy 1, ako nemocničné lôžko, obyčajné, neelektrické, len také, čo si človek ľahne. OK, v pohode. Ale pre, dajme tomu, implantáty, bedrové kĺby, tam už musíš to sledovať. Či sa to hojí, či tam nie sú ďalšie alergie, či to dáva tie klinické benefity, ktoré si ty claimoval a tak ďalej. Že tam už je celá taká ďalšia veda okolo toho. Stretával som sa aj s výrobcami, ktorí, áno, teraz sme mysleli pomôcku, chceme to dať na trh, alebo to aplikácia, takže dáme to na App Store, alebo Google Play, alebo tak. A že dobrá, ďalej sa už to nechceme starať, boli to európske peniaze, tak my sme to vyvinuli, dáme to, čau. A nie. To akože tam potom vám začína úplne nový svet toho popredajného sledovania. Lebo vy si poviete, že 40 alebo 90% ľudí toto pomôže, no ale dokážete, že do tých 90% stále bude toto, alebo či tam nie sú nejaké nové rizika, keď to uvedete na trh. Hej.
A teraz ma napadá zase ďalšia téma, alebo čo určite samozrejme organizácie môžu riešiť a určite riešia, a to je, aké sú také kritické body pri tvorbe tej technickej dokumentácie, respektíve aké sú potom aj výstupy z preskúmania tej technickej dokumentácie. Čo sú také tie highlighty? Výstup z preskúmania technickej dokumentácie, ktorý spravíme my, je ako audit report. Tam je to popísané, áno, je to ako taký sumár, že tá pomocka pracuje tak a tak, robí to a to a boli na tom robené také a také testy a splňa to normy, takže taký opis tej pomocky z našej strany, sumár. Keď tam je nejaká nezrovnalosť alebo nezhoda voči legislatíve, tak sa to tam vypichne a sa to opraví. Ale ako sa to tvorí, no to je vec, s ktorou momentálne asi najviac týchto výrobcov súperí, alebo s tým zápasí, skôr by som povedal, lebo tých požiadaviek je oveľa viacej. Prísnejšie sa sledujú, čo sa týka vlastne toho posúdenia notifikovanými osobami. A to vlastne, čo do toho vstupuje, no, predtým bola direktíva. A tá bola taká, vágna bola. Čiže, ak doplníme previazanosť, predtým bol tzv. MDD. Áno, Medical Device Directive. Tá bola ešte z roku 93, mal 5 amendmentov a nejaké korigenda, naposledy z roku 2007. Hej. Už to ani veľmi nesledovalo tie najnovšie trendy vo vývoji a tak ďalej. Boli tam niektoré veci, ktoré boli načrtnuté, ako je kvantifikácia benefitu zdravotného, k tomu sa dostaneme a podobne. Ale z praxe viem, že nie úplne to všetci, ani to tie notifikované osoby veľmi nepozerali, niektorí to mali. Áno, samozrejme, tí, čo robia implantáty, tí to robili aj predtým. Lebo to je pre nich vitálne, presne, toto museli robiť. Ale také trošku niektoré také spoločnosti, ktoré napríklad majú také terapeutické pomôcky, kde ten benefit nie je úplne taký zrejmý. Hej, uvediem príklad vaňa v kúpeľoch. Myslím, kúpele ako... to asi viacerí poznajú. Hej, také tie klasické spoločné doktor. Také, a máte tam vaňu, čo vyzerá ako výrivka, len je to zdravotnícka pomôcka. Ja som raz robil školenie na risk management a sme chceli prebrať aj konkrétny príklad, tak sa pýtam toho výrobcu tých vaní, že teda, čo vaša pomôcka robí, aké má benefity. A on povedal, že najväčší benefit je, že vlastne ten pacient odloží mobil a vypne hlavu. To ani mi nehovorte, lebo toto nie je ten benefit tej pomocky. Toho vylieči, akože na to si môžete doma ľahnúť doma, a nemusíte to riešiť v kúpeľoch. Ale vlastne, a tak aj k tomu pristupovať v technickej dokumentácii, vtedy pod MDD. Ale pod MDR to už musia mi povedať presne. Hej. Uvediem príklad. Hovorí sa vo východných kultúrach, že keď si zdravý, tak máš 1000 problémov, ako náhle si chorý, máš iba jeden problém. Iba tú chorobu. Tak ty ako úspešný manažér si po ťažkom dni pôjdeš zahrať golf, no a odíde ti lakeť alebo rameno. Tak riešiš to, bolí ťa to, tak si kúpiš biolampu. Že, videl si reklamu, ti to pomôže, budeš si. A teraz, koľko si to budeš svietiť? Koľkokrát denne? Ako dlho? Aká je pravdepodobnosť, že ti to pomôže? Ti to pomôže a teraz prestaneš s tým, ale musíš s tým pokračovať. A ako dlho mi bude trvať ten efekt? A to je tá kvantifikácia toho benefitu, ktorý pri implantátoch toto máš. Vieš, že s pravdepodobnosťou 90% vlastne ti vydrží ten implantát 10 rokov v tele a tak ďalej. Bude tam takýto rozsah pohybu. Tí to vedia. Ale takéto pomocky, kde je to trošku ťažšie na klinické dáta, tam vtedy to nemali. A teraz potrebujú presne kvantifikovať ten benefit. Keď si to budete 20 minút, 3-krát denne ožarovať, vlastne budete to robiť týždeň, tak s pravdepodobnosťou 90% sa vám vlastne zmierni bolesť a bude to trvať vlastne toto zmiernenie bolesti, neviem, mesiac. Rozumiem. Hej. A toto nemali a toto je, si myslím, že teraz to najviac, čo... To je najväčší benefit, čo sa tam ako keby dodal, alebo čo musí byť deklarovaný. Tak. Pre mňa ako pre pacienta je toto najväčší benefit toho celého procesu. Rozumiem.
že ja viem, čo mám očakávať od tej pomocky. Lebo častokrát to bolo také všeobecné veľmi, alebo neisté, akože, ale nepodložené. Áno, ale zároveň pre toho výrobcu je toto najťažšie. Lebo doteraz oni to nezbierali, tieto dáta. A častokrát to boli pomocky, kde si potreboval roky sledovať toho pacienta. A zrazu oni majú pár rokov na to, aby sa certifikovali podľa MDR a musia rýchlo nájsť teraz tieto klinické dáta. Rozumiem. To ma teraz povedala v podstate načítal ďalšiu tému. A to je tzv. Klinické posúdenie alebo klinické dáta. Hej? Samozrejme, tie môžu, z logiky mi vychádza nejaké histórie, možno už znalých zdravotníckych pomôcok, ktoré už sú na trhu dlhé roky. Ale samozrejme sú aj nové zdravotnícke pomocky. Hej? Čiže tam sú potom nejaké požiadavky, že na to klinické posúdenie alebo... Idú do klinického skúšania. Do klinického skúšania, ktoré môže trvať vo finále aj roky práve na pacientoch, ak to správne chápem. Áno. Takto. Nové zdravotnícke pomocky v zmysle, že je to nový produkt na trhu. Áno. Nie teraz, keď máš niečo, čo robí úplne to isté, robí druhá firma, alebo je to napríklad dentálny implantát. Hej, proste je to skrutka, ktorá je známa už 80 rokov. To ti už etická komisia nedovolí robiť ďalšie testy. Lebo na čo? Poznáme ten titán, poznáme tú geometriu. Ale keby si na to už dal nejakú vec, ja neviem, nejaké antibiotikum na povrch, alebo niečo by si to nejak spravil tam nejaký nový twist, tak vtedy už áno. Rozumiem. Vtedy už ideme do klinického skúšania. Ale ako náhle je to obyčajná pomocka, to nie. No áno, a toto je ďalší aspekt, ktorý teraz trvá strašne dlho. Dobre. A je drahý. Rozumiem. Sú ešte nejaké body z tej technickej dokumentácie, aby sme teda tú tému už uzavreli, na čo si majú dávať organizácie pri príprave pozor, alebo čo sú najčastejšie nedostatky, keď to zhrnieš možno 2-3 prípady, vieš dať nejaké konkrétne? Klinické dáta. Klinická dáta, to musí byť proste, ako hovoríme na východe, bulletproof. Ako keby písali diplomovú prácu. Proste dám si nejaké claimy najprv, takto a takto pomôže pacientom a potom to budem podporovať tie claimy klinickými dátami. Literatúra, štúdie klinické a tak ďalej. Takže na to sú inak dokumenty, ktoré ti povedia, že čím to môžeš podporovať. Vlastne novinovým článkom nie. Takže tam potom sú hierarchia. Klinická štúdia je najvyššia hierarchia a ten novinový článok by bol taká spodná hierarchia. Ale medzi tým je ako veľká škála a na to sú dokumenty guidance, ktoré ti povedia, že ako to podporiť. To je jedna. Risk analýza. To je ďalšia vec, ktorá bola taká, že mali to na dve strany a nemalo to ani hlavu, ani petu. Áno, mali sme tam nejakú pravdepodobnosť, nejakú závažnosť. Niečo nám vyšlo, ale nič moc. Takže toto a častokrát, čo ja som videl, je, že ako funguje, dali ste pomôcku na trh, napríklad takú lampu, no a sa to vracalo na marketing, sa vracali nejaké chyby alebo niečo proste zisťoval marketing alebo nejaké to oddelenie produktového manažmentu, že toto a toto ešte je zle, tak dodávajú taký warning do návodu, taký warning do návodu, ale spätne to nie je previazané s tou rizikovou analýzou. Že máš tam warning, že nemáte tú lampu úplne na koži, ale keď vlastne pozrieš sa do rizikovej analýzy, tam to nie je. Tak to nie. Takže tú rizikovú analýzu, to je treba poriadne spraviť. No a potom taká jednoduchá vec je, že keď sú body, ktoré sa opakujú, napríklad vo viacerých dokumentoch potrebuješ popísať pomôcku. Akože teraz, aby ten auditor vypisoval, a vidím to stále, že vaše údaje nie sú konzistentné, že proste tam vám chýba veta a zrazu teraz nevieš, že čo, tak to je ako zbytočná strata času pre obe strany. Takže a nechať si dostatok času, lebo podáte technickú, bude vám trvať rok, kým spravíte technickú komunikáciu. Tomu prídeme. Takže nechať si dostatok času a čo by som ešte spravil, dať to prečítať tretej osobe. Ten quality manažer alebo regulačný manažer alebo niekto píše tú technickú dokumentáciu, takú diplomovku. Píšeš to, všetko ti dáva zmysel. A potom to číta oponent a pozerá, že
Nemá hlavu a petu, lebo ty už máš tú autorskú slepotu. Takže presne to, že či všetky tie veci, čo si tam napísal, či dávajú jednoducho zmysel a či všetky body máš podporené datami, skúškami, testami, kadečím. Dobre, čiže to by sme mali taký, ako keby také tie najčastejšie prípady alebo dôvody, aké sú teda issues pri technickej dokumentácii. A teraz, keď to zoberiem z pohľadu toho procesu, v podstate uvedenia toho produktu alebo teda toho medical device na trh, tak aké sú postupy alebo proces posúdenia zhody? Hej, že čo sú zároveň jednotlivé kroky a možno aj nejaké úskalia, keď by si vedel povedať. MDR nám dovoluje viacero procesov posúdenia zhody. A poďme takým klasickým, alebo tým najčastejším, čo je celkové posúdenie jednak systému riadenia kvality, podľa toho článku 10, a potom tej technické dokumentácie. No a vlastne... Sorry, aká bola otázka? Aký je proces posúdenia zhody? To znamená, aké sú jednotlivé kroky? Jasné, takže základ je pripraviť si to. Keď som pripravený, tak vtedy podám žiadosť. Žiadosť u notifikovanej osoby. To nie je hociaká certifikačka. Len do toho hneď skočím, že čo znamená byť pripravený? No, mám systém riadenia kvality zavedený a mám túto technickú dokumentáciu. Čiže už je pripravená technická dokumentácia a ďalším krokom je už teda podanie. Môžeš podať žiadosť, len notifikovaná osoba ti nepodpíše žiadosť spätne, kým nemá tú technickú dokumentáciu. Lebo jedna z podmienok je, že so žiadosťou podávam, spolu so žiadosťou podávam technickú dokumentáciu. Takže aj u nás môžete podať žiadosť, ale keď príde technická dokumentácia o rok, tak na tú žiadosť proste nepodpíšeme. Rozumiem. Takže keď si spraví tá firma interný audit a zistia, že áno, sme pripravení, plníme všetky tie legislatívne požiadavky, môžeme podať žiadosť. Podajú žiadosť a vlastne teraz treba spraviť posúdenie technické dokumentácie, ktoré musí byť pred druhou fázou auditu. Dobre. To asi vieme, čo je. Čiže aby sme to rozdelili, čiže certifikácia zdravotníckej pomocky zahŕňa dve fázy. Prvá je, ak som pochopil správne, tá systémová. To znamená, to je klasický audit systému, to znamená, je tam nejaký stupeň 1, stupeň 2, alebo stage 1, stage 2. A potom je ten druhý krok, to je nezávisle, paralelne môže principiálne bežať, je práve posúdenie tej technickej dokumentácie. Tak, len som tie kroky vymenil. Tak, presne tak. Čiže ten postup už potom konkretizuje, že je aký. Je, že to posúdenie technickej dokumentácie musí prebehnúť aspoň jedno kolo, lebo tam proste klasický auditor robí oponentúru tej technickej dokumentácie, vidie Červené more, pošle späť. Rozumiem. To je jedno kolo. Sa to vráti a ideme znova. Pozeráme, čo opravili. Takže jedno kolo tohto posúdenia musí prebehnúť pred stageom 2 toho auditu. To, že medzičasom bolo stage 1 a tak ďalej, to môže. To sú dva paralelné procesy. Môže audit a teraz audit môže dopadnúť bez nezhôd alebo aj s nezhodami. Nezhody sú stále vysporiadané, ale technická dokumentácia môže ešte nebyť uzavretá. Pretože prišiel nám, alebo auditor našiel, že nemáte teraz nejaký test biologickej bezpečnosti a môžete si dať otestovať. Ten test bude trvať x týždňov, mesiacov a tým pádom čakáme na výsledky toho testu plus interpretácia výsledkov plus posúdenie znova. Ten auditor si musí nájsť znova čas na tie vaše, nečaká len na tú vašu technickú dokumentáciu, takže stalo sa nám, kedy už bol, že teraz vlastne v jednej firme, že je prvý dozor auditu, to znamená, že už rok prešiel a stále nie je certifikát, lebo ešte stále sa nevysporiadali veci na technickej dokumentácii. Takže všetko toto bolo, technická dokumentácia prebehla ešte pred tou druhou fázou auditu, bol audit, vysporiadali sa problémy a už prebehol rok a stále vlastne nie je tam ten certifikát, lebo to ide ako nezávislo. Dobre, rozumiem. Čiže ten proces potom certifikácie zdravotníckych pomôcok môže trvať niekoľko mesiacov
Hej? Alebo aj rokov. Rokov, áno. Rokov, hej? Čiže naozaj, aby aj výrobca potom počítal s tým, že to nie je jednoduchá záležitosť, že to nezískam za 2, za 3 mesiace, tú certifikáciu, ako je to možno niektorých štandardov. My spomínali sme ISO 9001, kde naozaj vieme ísť do certifikácie pomerne rýchlo, za pár týždňov, mesiacov, ale u týchto zdravotníckych pomôcok je to určite minimálne na keď to zoberme rok, možno viac, hej? So všetkým celým tým procesom, vrátane teda to, čo musí pripraviť organizácia, to, čo musí zabezpečiť notifikovaná osoba. A častokrát sa nám stáva, že, alebo 90% času toho je, že nám požiadajú cenovú ponuku a povedia OK, môže byť. A vlastne teraz sa spýtam, no a kedy dáte žiadosť za technickú dokumentáciu? No ešte rok. Takže vlastne od času cennej ponuky po ten certifikát prejdú 3 roky. Dobre, Dobre, rozumiem. Čiže čo nás ešte čaká najbližšie roky z pohľadu MDR certifikácie? Aké bude... Nervy, stres, panika. Prečo? Ak to môžeš kvantifikovať nejako? Sme v prechodnom období medzi direktívou a reguláciou. A už jedno prechodné obdobie bolo. Komisia dala veľkorysý rok, ale jednoducho to sa nestíhalo, lebo neboli dostatočné kapacity notifikovaných osôb a teraz už tých notifikovaných osôb je 40-50, takže už je to lepšie, tej ich bolo 10, 15. Takže máme teraz predĺžené to obdobie do roku 2027, respektíve 2028, podľa toho, aké si rizikovej triede zdravotníckych pomôcok. Implantáty už myslia skôr, tie postele, skalpele môžu ísť neskôr. A do konca týchto rokov, 27-28. A vlastne, čo sa stalo je, že do mája 2024 tí, čo mali certifikát platný pod MDD, podali žiadosť. Že áno, chceme ísť na MDR. Tak tým pádom im platí tento certifikát ďalej. Certifikát je zmrazený, na ňom je napísané dátum platnosti maj 2024, ale ako vieme v Európskej únii, že platí ďalej do roku 2027-2028. A teda vlastne majú teraz 3 roky na to tie spoločnosti, aby sa recertifikovali. Rozumiem. A to je v prípade tých pomôcok, ktoré už boli uvedené na trh predtým. Potom ten istý výrobca môže chcieť uviesť novú pomôcku, ale ten už musí ísť podľa MDR. Takže ten už nemá deadline 27-28, že do vtejto môže predávať, ako sa mu chce. Už musí ísť podľa novej legislatívy. No a čo sa deje je, že ako medzi rokmi 2020-2021 všetci boli výrobcovia v nervoch, stresoch, že to nestíhajú, už začali na to makať. Zrazu prišlo, že im povedali 2027-2028 a paráda, máme čas. Máme čas, to je jedna z tých vecí, kde si ma zastavil, čo si myslím, že teraz všetci, čo povedali, že máme čas, že chyba. Nemáme čas, lebo ako sme si povedali pred minútkou, tak to môže trvať roky. Áno. 2-3 roky. Tak aby sa nestalo niekomu, že sa v roku 2027 spamätá, že bude mať podá žiadosť, že chce tú pomôcku, ktorá mu platila pod MDD, že ju chce certifikát pod MDR. No ale to je môj odhad osobný, že ako bude sa blížiť deadline tejto prechodného obdobia 27-28, a čo ja počúvam z trhu, že veľa výrobcov si to nechal na poslednú chvíľu, tak tie kapacity tých notifikovaných osôb budú napäté, tie doby sa budú predĺžovať a bude riziko, že jednoducho to nebudú stíhať tie notifikované osoby a tie firmy budú mať medzeru medzi tým MDD certifikátom, lebo keď mu platí do konca roka 2028. Ale on síce bude audit v novembri 27, lenže kým to vysporiadáme, potom kým sa to dotiahne, tak ďalej, proces, bude druhý kvartál 9, november 28, druhý kvartál 29, je 3 mesiace bez certifikátu. A nemôže uviesť teda výrobky alebo predávať výrobky na trhu. Tak, ale častokrát na tieto certifikáty sú naviazané potom registrácie v iných krajinách. Napríklad Austrália. Austrália vlastne akceptuje naše CEčko. Ale padne ti CEčko, padne ti aj registrácia v Austrálii. Takže tu ja by som výrobcom ako veľmi teraz odporúčil, aby začali teraz. Lebo a nielen, že tie výrobky, ktoré boli pod MDD, nebudú uvieť na trh. Ale tie notifikované osoby budú toto prioritizovať, aby sa nepostrácali tie certifikáty a vlastne aj tie ich nové výrobky, ktoré chcú uviesť na trh. Hej, tak
to nebudú tiež vedieť uviesť na trh potom tie firmy. Rozumiem. Čiže, ak to správne nerozumiem, toto bola najkritickejšia, najkľúčovejšia informácia v podstate, čo si teraz povedal, pretože naozaj si to budú musieť tí výrobcovia ustriehnúť a nečakať len, že sa niekto o nás postará, lebo možno nepostará. Hej? Ale tej kapacity nemusia byť. Ja by som, áno, akože za mňa je to jedno s druhým. Tá náročnosť toho dobre si spraviť klinické dáta, alebo možno ísť na klinické skúšanie a sklbiť to tak, aby som to podal tú žiadosť v termíne takom, aby som to ešte stihol. Ako celé toto. Akože poznám niekoľkých quality manažerov, ktorí jednoducho vyhoreli. Lebo nie je to, povedzme si, nie je to najpodporovanejšie, najviac podporované oddelenie vo firmách a jednoducho jeden quality manažer má robiť všetko, technickú dokumentáciu, procesy, kadečo, no jednoducho veľké tlaky nedal to, hej, lebo padne certifikát, padne celý biznis. Takže tak. Dobre, napadá ma už len posledná téma, naozaj, lebo aby sme to časovo nejako rozumne stihli. Ja mám čas. To je prepojenie ešte na tzv. MDSAP certifikáciu. Ak by si to mohol v stručnosti pár vetami povedať, MDR, MDSAP certifikácia, aké to má prepojenie a samozrejme z jakého dôvodu teda je vyžadovaná MDSAP certifikácia. Na začiatku som spomínal spoločnosti, ktoré sú či už v Európe sídlia alebo v zahraničí a ktoré chcú predávať na európskom trhu. MDSAP ale už nie je na európskom trhu. Je taká vízia, že v budúcnosti by možno mohli, lebo sa chce Európa pripojiť do tohto. Ale vlastne MDSAP je systémová certifikácia. Ona má 80% má rovnakých požiadaviek z ISO 13485 a je to vlastne certifikácia, ktorá ti pomáha registrovať tvoju pomôcku v krajinách, ktoré tento MDSAP uznávajú. A síce USA, Kanada, Brazília, Austrália, Japonsko. Lebo tam tiež to musíš ísť registrovať svoju pomôcku a zase tam máš dve zložky. Systém, produkt, keď tam ideš registrovať pomôcku. A systém môžeš povedať, buď si necháš to nimi skontrolovať, ich ľuďmi za ich poplatky, alebo môžeš povedať, že aha, ja už mám MDSAP certifikát, ktorý im ukážeš a teda už si pozvú len tú pomôcku. Ale tak vlastne v 4 krajinách je to dobrovoľné, Kanada to má ako požiadavku. Takže a v ostatných krajinách ti to len ako pomôže. Niekde napríklad v Brazílii sú tí inšpektori miestni a sú veľmi, proste tam je problém s tými znova s časom a MDSAP vlastne, keď nepotrebuješ ich miestneho, ktorý je vyťažený, tak jednoducho ti to urýchli tú registráciu. To je jedna vec. A ďalšia vec, všetko je spraviť počas jedného auditu. Teraz prídu auditori, väčšinou tí istí, čo robia MDR, ISO, robia MDSAP, aspoň u nás. A prídu na jeden týždňový audit, pozvú ti aj ISO, aj MDSAP, aj MDR. Čiže môže to mať takýto benefit. Vieme v rámci jedného auditu, jedného týždňa odauditovať naozaj všetky požadované štandardy. Výrazne šetríš náklady. Všetky náklady, či už akože toho auditora, nemusíš sa vlastne, nemáš, že ISO od jednej firmy, niekoho od druhej, MDR od druhej a MDSAP od tretej. A hlavne šetríš čas tvojich ľudí, lebo všetci pred audit nervy, stresy. Áno. A nemáš tie nervy stresy 3-krát do roka, ale raz do roka. A vlastne teraz, keby si mal vlastne registrovať svoju pomôcku vo všetkých tých 5 krajinách, tak z každej krajiny ťa budú nejakým spôsobom v úvodzokách otravovať. A takto tým im pošleš im raz ročne MDSAP certifikát a vybavené. Takže, takto samozrejme, môžu ťa prísť kontrolovať, keď sú problémy. Ale keď je ten report čistý, tak si povieš, že je to v poriadku. Takže to je vec, ktorú, keď niekto sa vlastne chce ísť do tých krajín, ja by som to odporúčil a sklbiť to, ak fakt je to efektívne a v tejto dobe, kedy toho času nie je veľa, tak tá efektivita fakt, hlavne tá časová, pomôže, aj tá finančná samozrejme. A aj keď to v niektorých krajinách nie je ako povinné, napríklad v Austrálii, ale ten MDSAP ukáže, že áno, tá firma je medzinárodná a že proste ten systém má nastavený ako robustne. A zároveň tie požiadavky sú, keď niekto má ISO, tak ako MDSAP je fakt akože maličkosť. Tam pár vecí zmení, dodá, aby plnil aj tie lokálne požiadavky, napríklad deadliny pre ohlásenie incidentov.
niekde je to 5 dní, niekde 6 dní, niekde 2 dní, no tak to si dáš tabuľku, že do Brazílie do 2 dní, do Kanady do 3 dní, to zase nie je raketová veda, lebo ten systém ohlasovania incidentov máš, len všade si dáš iný deadline a iný kontakt. A je to jednoduché za mňa a keď to človek kombinuje s ostatnými, tak je to aj efektívne, čo týka času aj peňazí. Dobre. Ďakujem ti. Vzhľadom na čas budem musieť končiť. Určite zaujímavá téma. Verím, že teda výrobcom alebo aj vôbec spoločnosťam, ktoré fungujú a vyrábajú či už produkty, alebo možno aj poskytujú služby, keď sa budeme baviť o nejaké možno ISO 13485, to dodalo aspoň taký nejaký obraz v rámci teda certifikácie v medicínskom sektore. Ďakujem ti ešte raz. Našim hostom bol pán Irenej Poláček, kolega, auditor, a ja sa budem tešiť na budúce. Ďakujem. Ďakujem.